Ahojte a vítame vás na 3. dieli hrozného podcastu. Došlo nám veľa otázok na ročník 2023, ktorý nás teraz čaká 2024, Janči, že? A sme sa rozhodli, že spravíme tento 3. diel, takže ďakujem vám. Ty si sa pomýlil preto, lebo sme v 23. nerobili žiadny hrozný podcast a vlastne sme robili dva v 22. A vieš, prečo sme ho nerobili? Ale hrozný. Sa to nedalo pozerať a počúvať. Takže z ničoho nič pokračujeme po roku a možno pol a... Túto akciu máme veľmi radi a preto vo štvrtok bude opäť warm-up asi pre 4,000 ľudí. Stanové mestečko otvoríme o 4:00, takže môžete v kľude prísť, zastanovať sa a pripraviť sa na to, že otvoríme tú malú časť areálu už o 7:00 a o 8:00. Začne hlavný program, opäť dramaturgom má na starosti Tomáš Sloboda, takže 4 hodiny slovenských interpretov, ktorí nebudú hrať svoje veci, ale... Aj svoje budú hrať. Ale zväčša budú hrať coversy, takže tam uvidíte, že či vôbec tie slovenské kapely vedia hrať jedné pesničky ako svoje. Ale už sme zistili minulý rok, že niektorí hrali naozaj veľmi pekne, aj tie nie svoje. Budú špeciálni hostia, ako minulý rok. Spomenieme teda Petra Lipu, tento rok to bude opäť, veríme, jedna takáto legenda, ktorú teda Tomáš Sloboda vybral a verím, že si s tou legendou zaspievame obrovské veľa hitov, takže bude to OK. Možno, že technicky iba poviem, že na starom mestečku my pripravíme na ten štvrtok a aj piatok ráno nejaké jedlo, nejaký bar tam bude, aby si mohli ráno pivo, takže nemusíte sa báť, že piatok ráno sa zobudí, tam nič nebude. A dávame to do predaja už kedy, Janči? A verme, že tento týždeň začneme predávať tie lístočky. Podmienkou tejto vatry je kúpený lístok aj na hlavný vlastne festival, hlavnú časť, takže aj to týmto podmienené. Takže sa tešíme na warm-up Vatra. A isto to napísal niekto, ktorý... Tam nehrá. Si lípu, že nehrá, takže presne tak. Janči, čo nám chýba ešte nová, povedz? Tak ešte sme vlastne, okrem dvoch takých špeciálnych vystúpení, ktoré zverejníme tento týždeň, nezverejnili ešte náš parádny Horálka stage, alebo Horálky stage, pardon, aby to bolo presné. Ten opäť bude taký špeciálny, ktorý v podstate, on je taký polotajný, lebo sa nám premiesňuje po festivale a myslím si, že piatkový sobotný program je už pripravený, chceme to nejakým spôsobom ešte dotiahnuť. No, čo sa týka brigádníkov, tak tam v podstate pracujú už nejaké týmy, ktoré máme čeknuté každý rok. Určite, pokiaľ budeme niekoho potrebovať, či už dobrovoľníka alebo brigádníka, tak dáme vedieť na našich sociálnych sieťach. Úplne jednoducho funguje Suzuki Parking. Máme ho už niekoľko rokov, je to náš dlhoročný partner a v podstate stačí mať Suzuki automobil a prídete na festival, zaparkujete v označenom priestore a to parkovisko je vlastne najbližšie pri areáli, takže... Takže vám stačí iba auto, značky Suzuki a prosím, neprelepujte si ten znak, dobre? Žiadne také, že nálepka Suzuki neplatí, musí byť auto. Celé. Dostali sme veľa otázok na jednodňové lístky. My sme ich kedysi mali. Janči, oprav ma asi v roku 2015 naposledy. Myslím, že 14 bolo. A tento rok by to už nebolo fér voči tým, ktorí si už kúpili dvojdenné pernamentky, ale určite pre rok 2025 sa nad tým budeme zamýšľať. Ale tento rok nebudú. Presne tak. Ono ináč veľa ľudí je ešte takých, že vlastne nevedia, ale tá cena tej sobotnej stupenke nebola až tak úplne odlišná od tej permanentky, takže to len tak na opresnenie, ak si pamätám ten 2014 rok, takže, ale je možné, že to zavedieme. Oficiálne tému a dress code budeme zverejňovať za týždeň, ale vám určite môžeme prezradiť to, že téma sa stále drží toho, že sme 13. ročník, takže celý festival bude trošku tajúplný, strašidelný, mystický, hororovo ladený, takže kto sa bude chcieť obliec, tak určite tá čierna farba by mala prevládať, ale my vám dáme úplne presný manuál, ktorý vám určite pomôže, aby ste to zvládli. No,
my veríme hlavne vám, pretože vy vždycky zvládnete uchopiť tú tému a ten dress code tak dokonalo, že vždycky to je tak trošku scary. Áno, ale teda myslíme oblečenie scary. Ja veríme, že niektorí budú scary, možno aj sobotu, ale teda treba dať na seba to oblečenie. Ja neviem, čo si dám ja konkrétne, my uvidíme, náš tým, tiež sa pripravíme na to, ale ešte to je pre nás trošku takou záhadou. Neviem, podľa mňa si spýtame Perley Mason, čo si máme obliecť. Priamy Grape Autos bude, už momentálne sa dá kúpiť aj lístok, máme to na našom webe, takže v sekcia shop, potom ikonka doprava, to vás hneď šupne na Slovak Lines, takže dá sa kúpiť už ten lístok, ktorý vás, a ten autobus, ktorý vás privezie a v nedeľu potom odvezie aj domov ráno. Myslím, že o 10. sa odchádza z areálu. Spred hlavného stageu. Presne tak. Myslím, že celkom príjemné uľahčenie príchodu a odchodu na festival. A netreba zabudnúť, že teda aj štotok bude jedna linka, 2, 3, koľko? Áno, už sa dá ísť vo štotok tým autobusom, takže presné rozpisy sú na stránke. No, prišli otázky už aj na Zaja, ešte neprišli otázky na Daliba, takže aby sme to mali do trojky. No tento rok nebude haha, ale bude bubu, sme si povedali. Neopakujeme vždycky rovnaký interval. Michal, no máme veľmi radi, myslím, že teraz je z tej rapovej scény tam toho dosť. A čo, oni teraz povydávali nové albumy, ale myslím, že to dobre uchytia a v roku 25 to môžeme zopakovať. Máme tam veľa nových mien a nie je asi ľahké každý rok vybrať úplne nové mená, niečo opakujeme, ale myslím, že máme tam zaujímavé veci, takže myslím, že opäť tento stage bude niečím zaujímavý a navyše ešte môžeme možno povedať, že trošku sme ho vylepšili a už bude v stane, takže bude to také trošku inak vizuálne vyzerať, takže... Nebylo to len my. No, nebylo to len my. Sao by potreboval väčší stage ako minulý rok. Splnili sme vám toto prianie, bude na Suzuki Stage G. Áno, možno opäť by som pripomenul, že timeline už je na stránke, takže dá sa pozrieť do hra na akom stage, takže viete si to pozrieť a dopoznáte náš festival, tak viete, že Suzuki Stan je druhý najväčší, kapacita do 10 000, takže... No to som zvedavý, či to naplním. Vybojoval si ho umením samozrejme a má ho tam. No, aké budú gastroprevádzky? Popravde, keď sme si prečítali túto otázku, tak sa musím priznať, že som zvolal z našej Zuzke, ktorá má na starosti gastro a sú tam už úplne iba nejaké posledné voľné fleky, takže stánkarí alebo teda gastro ľudia sa nahlásili v hojnom počte. A že dosť recyklujeme, ale to mne vôbec nevadí, pretože podľa mňa ináč ono už skoro každý festival má dobre to gastro, akože teraz už toľko food truckov a toľko dobrých prevádzok, že tam podľa mňa akože nie sú obavy, že by to bolo nejaké zlé, alebo že by tam niekomu niečo chýbalo, takže môžete očakávať asi tú látku, ktorá bola nastavená minulý rok. Máme tam novinku a spolupracujeme teraz s značkou Lunter, ktorá u nás premiérovo a tam je veľa aj vegetariánskych, vegánskych jedál, takže niečo pre teba. Jaké natierky tam sú, takže a myslím, že hotdogy robia, ak si dobre pamätám, takže je tam taká novinka. Čiže ja si myslím, že to gastro sa snažíme 2 roky robiť tak, aby to bolo pre každého, tak určite sa tam každý nájde, aj keď má nejakú intoleranciu. Neviem to povedať presne to slovičko. Ďakujeme za tú otázku. Kelinky, oni tam v podstate vždycky zostanú, takže pokiaľ si to ja dobre pamätám ešte minulý rok, tak som tam našiel ešte z 2016. kelímok a určite budú tým pádom aj minuloročné, alebo nejakým spôsobom si ich nekupujete skrátka, tak ako neberiete si ich domov, takže nám zostávajú. A tento rok máme takú možno trošinku zmenu a sme sa rozhodli, že budú súčasťou merču, takže budeme ich predávať. A posnažíme sa nájsť aj tie staré, ale primárne teda nájdete tam s našou novou grafikou, takže vďaka grafickým dizajnerom z Buro Milk budeme mať nový dizajn na nových kelímkov. Asi 3 druhy budú, podľa všetkého záleží, ak sa rozhodneme, ale teda určite budú kelímky s potlačou teda.
No otázky na interpretov sú také, že nie je vždycky. V tajných snoch ja napríklad, hej. Ale to niekedy si povieme, ale že Lana Del Rey napríklad, ja si myslím, že sme na ňom rozmýšľali niekedy, teraz sa pozriem na tie plagáty, že ktorý to bol rok, tak 2014 možno, už tedy by sme asi neviem, či zaplatili a myslím, že máme celkom rádi, ale myslím, že nemáme už toľko peňazí, aby sme sem dostali, takže už je to mimo náš rozpočet. Nie je to vtipné, samozrejme nás mega mrzí, že ten Bruce nevystúpil, takisto jak Yang Lee nevystúpil už neviem koľkatýkrát, štvrtýkrát, ale sme sa rozhodli, že týchto interpretov nebudeme bukovať. No to bolo náročné, nakoniec sme ho nemali ani moc, myslím, že v ponuke, ale hej, nevieme, jak na tom zdravotne, lebo vlastne to zrušenie koncertu bolo zo zdravotných nejakých dôvodov. A potom ešte odohral, myslím, že nejaký jeden festival koncom augusta, ale momentálne ani som sa priznám nevidel, že by hral niekde. Bajme sa o Brucey. O Brucey, áno. Takže, ale máme ho radi, veľmi sa tešili minulý rok, že ho máme, aj keď nevystúpil, takže ja si myslím, že sa posnažíme ho sem ešte teda doniesť. To robievame, že vlastne tí, ktorí vlastne u nás nevystúpili z nejakých dôvodov, tak sa snažíme ich vrátiť naspäť na festival. Takže búkneš aj Yang Lee, no? Yang Lee nejaká taká zvláštna výnimka a ten naozaj by nám musel strašne presvedčiť, že fakt príde. A to už neviem, už sme sa smiali minulý rok, že si robíme trička, predstav, že budeme mať, že Yang Lee naozaj nepríde. Takže tento interpret nás trošku nahneval, to je pravda. Lebo na rozdiel od Bruceyho nám ani nedal nejaké adekvátne vysvetlenie neodohrania dvoch koncertov. Sú ľudia a ľudia. Poďme ďalej. Ja tu mám napríklad akože tieto papieriky, čo tu mám od Maťa Skolčeka, tak to akože vidíte, že sa pracuje na nových návrhoch. Je tam aj ten stage. Je tam aj ten stage, čo ešte môžem ukázať. Ako my sme ten stage, a to je asi presne otázka, my sme každý rok menili a teraz posledné 2 roky sme ho už nechali v tomto nejakom móde. No bude to pre nás také signifikantné. Je už taký ten trojuholník, nie je to pyramída. Človek zapamätá. No, ale teraz chlapci tam navrhli nejaké zmeny, takže trošku bude vyzerať inak, ale zhruba zostáva rovnakým. Budeme sa hlavne hrať so svetlami. Takže nechajte sa prekvapiť. No, aplikácie, toto je veľmi zaujímavé, že týchto otázok máme každý rok relatívne dosť, že keď bude apka, pritom každý rok je vždy rovnako v podstate. A snažíme sa samozrejme ju mať čím skôr, len ono to nejde úplne robiť čím skôr. A je to kvôli tomu, že sú tam veci, ktoré vieme dodať až na poslednú chvíľu, ako mapa areálu a kvôli nej to vždycky vlastne trošilinku mešká. Takže ja si myslím, že sme relatívne vždycky v pohode a posledný týždeň pred samotným festivalom už tú apku máme k dispozícii, takže opäť teda august. Na našom festivale máme ZTP Ace-listky, čiže to je vlastne ZTP a sprievod. To znamená, že musíte mať aj tento špeciálny preukaz. ZTP neplatí. Takže máme tento typ lístkov. To znamená, aj tiež je veľa na to otázok, že či ten sprievod má zadarmo vstup. Áno, ten má zadarmo vstup a platí sa vlastne iba jeden vstup pre do ľudí. Takže ZTPS áno. Určite áno, tento nápad máme veľmi radi. Som to nazval, že tento fenomén. Nedávajme si to do korunky. A je to čistá prdel, ale zase je tam úplne neviazaná radosť z toho, že sa vieme zábaviť aj na takejto hudbe. Je tam veľa našich kamošov na tom stage, ktorí púšťajú tú hudbu a my sa rozhodli, že určite celý stage bude aj v roku 2024, tento ročník. Určite áno, bude opäť 2 dni, čiže aj piatok a sobotu a Horálky stage, ktorý sme ešte nezverejnili, ale tam opäť bude o minulom roku. Takže treba sa potom sledovať tento špeciálny Horálky stage, kde sa bude hýbať a v ktorom priestore festivalu bude to celé zlé stage. Takže určite áno. A nájdete nás tam určite v obidvoch.
Taxiky máme rozrobené. Samozrejme, naša taxislužba budú to taxiky s našou nálepkou, budú mať stanovené pevne ceny, ktoré by ste si mali určite pozrieť na našej stránke, lebo tých cien je viac. Potom to či idete zo stanice, alebo idete z centra. Dajte si bacha, lebo však môže sa stať, že náhodou by si niekto vypýtal viac, ale vy budete pripravení a poviete, tuto na stránke som si prečítal, že to má stať toľkoto. Máme rozjednanú aj možnosť, teda, že sa nám bude robiť bod. Je to ešte v štádiu rokovania, takže pevne verím, že v blízkej budúcnosti prinesieme nejaké informácie. Kývadlovka? Veríme, že teda ešte sa vrátim tým taxikám, že veríme teda, že posledíme tým boltom. Viem, že minulý rok to bol trošku problém tých taxikov, ktorí išli zo stanice okolo celého areálu, až teda cez Opatovce donútra, tam tá cena bola trošku vyššia, treba sa na to dať pozor, lebo na to sme mali najviac sťažností a ono reálne tá suma tam je vyššia, takže to nás trošku mrzelo. No a kývadlovka samozrejme bude fungovať, rozpis na našom webe, takže tam sa nič nemení, ide zo stanice, a či už vlakovej alebo autobusovej. A slúbujeme špeciálnu kývadlovku, keď dojdete na Vatru, že vás budeme prevážať, kto si budete zastanovať na strane. Myslíš na strane z Nozorkoviec? Ďakujem vám pekne. Tak vás budeme prevážať do areálu naspäť. Dobre? Presne tak. Kývadlovka ináč, ešte to doplním, stojí áno v Nozorkovciach. Tí, čo nie sú opáskovaní, tak tých vieme vypustiť pri opáskovaní. A v sobotu vás kývadlovka závezie až k areálu. Tam potom máme takú zástavbu, ktorá je vlastne bližšie. Rovnako domov idete tak, že nemusíte ísť stanovené mestečko celé, ale vlastne prejedete iba kúsoček okolo hip-hop stageu, ktorý sa bude volať, zatiaľ je to Edict, ale bude mať ešte taký iný názov. A už som to zahlapačil, je to dlhé, čo? No a tam nastúpite na ten autobus. Plzeň do skla je opäť taká naša špecialitka a samozrejme bude. A tú najväčšiu zónu, kde to čapujeme vlastne do skla, teraz bude sa trošku meniť tá zóna a bude trošku väčšia, čo sa týka sedenia a všetkého komfortu vo vnútri. Takže určite áno a plus navyše Radegast, ktorý vieme čapovať už v klasických stanoch Ale mám novinku. Áno, do plastových pohárov. Budeme v nich čapovať už aj Plzeň, to znamená, že si kúpite Plzeňčku aj len tak v areáli. My sme to už mali v 2018 a teraz sa k tomu vraciame. Sme radi, lebo nemusíte už behať iba do tej jednej zóny, ale vlastne si to kúpiť kdekoľvek. Ale ešte upresním, do skla iba v zóne Plzeňský Prazdroj. Ďakujeme za otázku, že ako sa máme. Máme sa veľmi dobre. Teda ja sa mám fantasticky. Janči, ty sa máš ako? Úplne úžasne a tešíme sa vlastne už netešíme. My budeme úplne našťastnejší, keď to všetko skončí a všetci odídete v zdraví domov. Boli sme v ateliéru Martina Skočeka, kde nám ukázali takýto obrázok, ale keďže architekti vždycky s vizualizáciami klamú, takže takto to určite vyzerať nebude. Ale určite to bude ládené k téme, takže pevne veríme, že keď pôjdete pod tou bránou, tak sa vystrašíte. Určite. Vzhľadom k tomu, že ten obrazok je strašne maličký, kamera je ďaleko, tak ste to vlastne vôbec nevideli, takže je to úplne v poriadku. Bude to vyzerať trošku inak ako minulý rok. Ale veríme, že opäť obrovské to bude strašné. No, ale kde by sme vás chceli určite pozvať je, keď sme pri tej bráne, keďže areál budeme otvárať o 12. hodine piatok, tak by sme vás chceli pozvať na otváračku, pretože tento rok to chceme robiť trošku ináč. Ideme točiť k tomu skoro, by som to nazval, že taký malý film a budeme vás určite potrebovať, pretože budeme potrebovať veľa ľudí, ktorí uchopia ten dress code úplne najzásadnejšie a vytvoríme spolu niečo nevydané. Takže sledujte nás, lebo bude k tomu určite teaser, aby ste pochopili, že o čo ide. Takže pred branou o 12. piatok, jo? Tí, ktorí boli na otváračkách po iné roky, takže vedia, že tam bude niečo super a teraz to bude trošku iné, ale zase potrebujeme vás, aby ste to otvorili skrát. Ale iba odvážne, lebo tí, čo sa bojíte, tak skončíte do lesa. Takže tretí diel hrozného podcastu je na konci. Bol taký informačný trošku a pripravujem štvrtý, Juraj, ideš?
A štvrtý, no dali sme si tému, že architekti v hudobnom priemysle je ich strašne veľa, takže si sem napozývame tí, ktorí budú v Bratislave sem a porozprávame sa o tom, že ktoré je lepšie remeslo, architektúra alebo hudobný priemysel. Vidíme sa. Čaute.